Teraz. Za hodinku všetko. Pozri, čo kurva, ako to má signál. No. Konečne sme chytili signál, hádam to aj pôjde. Najprv sme to drbali o zem. Nehreš. Búchali sme to o zem. No tak voľaké salto by to aspoň. Tak ale čo ste, jaké salto tu ide? Chytím to ja? Nie, lebo to potom nedopadne. Ty už si to chcela. Čo ty chceš chytať, ty si to už chcela ani. A už som daleko. Počkaj, nič nerob. Túhni. No cúvla by som ale nejde to. No skús. No sa ty kokos, lebo ja... Ale však som ti to chcel pridvihnúť, nie že sa trasem. Tak ale nejde to, môžeš to dvíhať, nejde to. Nejde.